kde? Ne, netuším. Jakub hľadá Evu. Můj brácho je tragický romantik. V našom systéme má vždy prednosť biologický rodič. Ale veď je to feťáčka. Žena 25 rokov sťažuje sa na silné bolesti v oblasti brucha. Tvrdí, že je tehotná. Skôr čo to? Zachránite mi bábätko. Ja slečná, ale tehotná nie ste. Vy ste klamár, čo ste to zahrá? Ja som tehotná, čo nevidíte? Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.